trpaslíci. Viete, že hlavný rozhodca vo futbale môže kedykoľvek prerušiť zápas, ak sa porušujú pravidlá hry? To je prekvapenie však. Rozhodcovskú píšťaľku mám teraz ja a preto budem rozhodovať o tom, kto správne odpovie na otázky môjho kvízu o futbale. O futbale. Dnes budú súťažiť Chichot veselý. Smajlík. Smajlík. A Sveťo dobrý. Smajlík. Fau, je to fisko. Sadni si a počúvaj. Máte 3 otázky. Kto sa prihlási ako prvý, odpovedá. Dobre, najprv ste pilkote pasky. Jako ste boli? 100-500 táto. Uvidíme, ako si poradíš s mojimi 3 otázkami. Prvá otázka. Futbal sa hrá s oválnou loptou vajcovitého tvaru. Áno alebo nie? Áno, veľmi jasne mi to videl bodovú loptu. Je to bodo pravže? Ako to videl, nebo ste budeli. Všetky otázky. Futbal sa hrá s loptou, ale okrúhlou. Oválna lopta vajcovitého tvaru sa používa v športe, ktorý nazývame... Rugby? Správne, Sveťo. Tento šport vznikol v Anglicku pred viac ako 100 rokmi. Druhá otázka. Topánky, ktoré nosia futbalisti, sa nazývajú kopance, aby sa im lepšie kopalo do lopty. Áno alebo nie? Áno. Ale nie. A nie, kopnem. Tak. Správne, Sveťo. Ako sa volajú futbalové topánky? Áno. Ako by ste budú? Kopačky. A nie. Aby to kopate na polia. Topánky sa nevodí do Kopačky. Topánky by to byli kopačky. Ako aj mňa, ale futbalové topánky sa naozaj volajú kopačky. Sveťo, ty všetko vieš. Sveťo, ty všetko vieš. Musíš reagovať rýchlo ako útočník vo futbale. A je tu posledná, tretia otázka. Záložníci sú hráči, ktorí pracujú v záložni a zbierajú staré veci. Áno alebo nie? Nie. Správne, Sveťo. A vieš, kto sú to záložníci? Áno. Najdôležitejší hráči. Musia vedieť